Musím sa priznať, že počúvam klasickú hudbu, alebo vôbec žiadnu, pretože som rád, keď niekedy mám úplný kľud. Ja si to nemyslím, pretože iba na Slovensku sa hovorí o klasickej hudbe ako o vážnej, ale nikde v zahraničí vlastne som takéto slovo nejaké podobné nepočul. Ja si myslím, že klasická hudba vie byť takisto veľmi, veľmi zábavná a to si možno myslia iba niektorí ľudia. Tak, väčšinou som v posteli, spím pred koncertom a potom sa snažím si dobre naladiť husle a mňa na koncert. Tak ja si pamätám, že na tomto festivalu som hral práve na tomto nádvorí, kde sme teraz. To bolo s Danielom Buranovským, hral som recital a sa mi zdá, že rok predtým som hral s Quasars ensemblom v Starej Tržnici, kde som hral moje obľúbené skladby a to bol Ravel Cigán a Waxman Carmen Fantasia. Super festival, bomba. Najviac by som zažal tomuto festivalu hlavne dobrých poslucháčov, pretože ja si myslím, že bez nich to nie je, robíme to všetci pre nich. To znamená, že aby ľudia mali naozaj kvalitnú hudbu veľmi radi, aby radi chodili na tento festival.